Toto nevyzerá dobre, Martin. No, to vyzerá zle. Dobrý den. Dobrý deň, prajem. Dobrý večer. Mne sa pekne už usmievate dopredu, pretože viete, že už ma poznáte. Pred niekoľkými rokmi som si bol zaspievať u vás a veľmi dobre som sa cítil. Manželka hovorí, Jožko, však nemôže zase ešte znovu niečo vymysleť a prísť sa ukázať porote, že vieš niečo aj nové. Keďže ja som sa učil karate, samozrejme Jackie Chan. Jackie Chan. Manželka mi hovorí, že z teba budú mať určite radosť a nebudú spať tak, jak aj ty nebudeš spať. Práve ona mi povedala, niečo nové skús. Tak pustila mi televízor medzi 9:30 a 10:00 a pozeráme Číňanov. Zrazu šerpa, zrazu oblečenie nádherné, krásne a spieva piesne čínske. Počkajte, vy nám chcete naznačiť, že budete spievať ázijské piesne. Áno. Tak poďme na to, ne? Dobre ste nás vystrašili. Genius. Jsem dostal chuť jít k nějakému pořádnému velkostánkaři, víš, a nakoupit už teď něco na Vánoce. Nový hodinky, který sice nejdou, ale hezky vypadají. Nový boty, každá samozřejmě jinak velika. Potom nějakou značkovou mikinu, jejíž logo připomíná logo světoznámého návrháře. Potom elektrický obušek a paralyzér. Ten by byl teď asi nejlepší. No skús toto obhajiť, Bíla. Toto ma zaujíma naozaj. Čakám. Čakám ja teraz, čo povieš. Čom to bol Já dobré? mám tak ráda optimistický lidi. Áno. Já mám tak ráda, když někdo přijde s laskavostí, s krásným úsměvem, který musí nakazit každýho, protože to je hezký. Musí být u vás krásně. Já bych tam někde přišla na návštěvu. Samozrejme. Když som vám spieval operetné veci, v láse tveje úsmiev maje, mám te rád, zážile tá... Začína zvažovať svoju návštevu. Alebo pieseň... Začneme myšlenky. Taký ako rúže bílá. Viem, čo budem robiť najbližší rok. Pôjdem niekde do Tibetu a budem rok meditovať, aby som sa z tohto spamätal, pretože toto vaše hudobné kamikadze ma zasiahlo úplne do centra mojich uší. Ako zniesiem hociaký útok bulváru, ale vy ste ma dostali. Toto bol ten posledný úder, ktorý som potreboval tento rok, pán Hrbáčik. Od vás som to naozaj nečakal. Já jsem dostal chuť na půl pau a říkám ne. Nie. Mám ráda váš úsměv. Ďakujem pekne. Ale ne. Dovidenia. Alebo radšej ne. Tak, laskanou, pozdravujte doma. Takže prostě... Vy jste nám způsobili tak fantastickou náladu. Pojďte takhle. Ešte sme nedozreli na toto, ale keď budete vidieť viacej a vidieť o nich viacej, tak ja si myslím, to bude celkom ináč. Vietnamskú kultúrnu vložku máme za sebou a teraz by to chcelo niekoho s poriadnym talentom.